Minule sme riešili wenn a als. Dneska bude podobná dvojica, ktorá dokáže začiatočníkom veľmi často spraviť problém. Wie und als. Obidve slovíčka znamenajú ako pri porovnávaní, ale používajú sa v rozdielnych situáciách. Začneme najprv so slovíčkom wie. To použijeme vtedy, ak porovnávame niečo podobné, alebo veci, ktoré majú nejaké podobné vlastnosti. Napríklad, ich hab iPhone, du hast iPhone. Also, mein iPhone ist so teuer wie deins. V tomto prípade porovnávame, že sú tieto dva iPhony cenovo obidve rovnaké. Teda, ja mám iPhone, ty máš iPhone, takže môj iPhone je tak isto drahý ako tvoj. A na druhej strane als použijeme vtedy, ak nejaké dve veci sú rozdielne. Zase, ukážeme si to najlepšie na príklade. Napríklad, Rammstein ist besser als Ed Sheeran. Ja dúfam, že som týmto nikoho neofendol, teda Rammstein je lepší ako Ed Sheeran, takže zase dve rozdielne veci, jeden je lepší ako ten druhý, musíme použiť als. A hotovo, ja si myslím, že veľmi jednoduché. Als a wie, dve hlavné slovíčka. Nezabudnite na follow, subscribe podľa toho, na akej sociálnych siete to vidíte. Taktiež v popisku nájdete aj link na môj YouTube channel, kde nájdete veľa zaujímavých videí o nemčine. To je z mojej strany všetko. Bis bald. Čau.